Za to zleničku. Platíš je to ešte raz. Polku vysypem. My už nepoďte na to. Strašne mi ja to nemáme, vieš? Má niekto mi to? No ukloníme sa, ti počujem. No ukloníme. A nejaký teplý príhovor, to je fajster. Dajte mi príhovor, prosím. Potom. Ale teraz. Tak budete vylosovať od posledného miesta. Tak 12. cenu. Vylosujem vám. A potom ďalšie budeme losovať ten, ktorý je. Mari vypadá. To máš nastavené už. Zelená 30. Takže takto začíname robiť. Takže prečo je to tak? Celý rok sa to nebude. Uvidíte ho! Kameňujte ho. Číky. Dávaj, losuj. Môžeme losovať ďalšieho, ale tie listky si stojí. Teraz máš Lukáša vylosovať. Jak sa dobre? Lukáša. Čo ty nebera, no? Žltá 36. No píše. Áno. Áno, nemáme názy. Dneska to bere fitness zóna. Nie, Lukáš mi názy. To sa mi vôbec nelúbi. Držíme sa plánu. Môžete ísť znovu. Gratulujem. Vy ste krásne. Rúžové mu daj! Nemáme rúžové, máme. Dávaj, Lukáša. Nemám pozorný ádel. Desiatá cena, jontový nápoj. 60. Zelená 60. Ja si tam sadnem. Ja ako notár to podskakujem. Môžeme vylosovať ďalšieho. Miloša. Teraz nie, Ja teraz poď Miloša, poď. Toto je dobré? Áno, to je dobré. 10 zelená. Nie je dobré číslo. Jo. To je 10. Nemá nikto? Toho sme zbili? Ja si kúpujem zelenú desinu. Daj, napíš zelená desina. Že ja? Zelená desinka. Tam to bude na nástenke, tam to bude. Môžeš vylosovať ďalšieho. A Niečo ti zase doješ. 8. cena. To ušlo, takže to. Becačka spolu do dolinku. No ty bereme. Lukáš, to je. 30. No, ešte. To sa iba raduje, keď nikto. To tam sám nahádzal. Zlebo si je. Všetko. Lucian, ako aby išli tie vyššie priečky zase na posedačku, vieš? 15 žltá. Číslo, dobré? Nikto nemá. Kto? Edo, to si sa s ňou dohodol, že? Edo, Miloš zradca, ale ona sa dohodla. Počkaj, teraz vyťahnem ja túto polu. Jeden žltá. Díky. Akože, ale trvalo ti to. Edo toto spášoval všetko. Museli sme to zahrať, že to nie je. Ty mi na mňa našla Ale to je za Edové ceny, tých 10. Áno! Mal sa tam pozerať. Áno, lebo už by som chcel väčšie. 16. Žltá 16. Aha, jaký by oblekaný do piče. Hej, dojdeš na svadbu? Na svoju. 13-ka. Tam mu zavolaj. Ja. Výborné.
Budúci rok to tam bolo, nikto nechce. Ja viem, ty už máš ako listom. 10 vstupov v Bernamentu a 30 eur na bobule. U koho? O Miloša či u Fišiho? Kto ti dá lepšiu cenu? Vyber, kto je to? 79 modrá. 79 modrá. Je to niekto? Máme tu niekoho, kto má 79 modrú? Je mi to ľúto. Šimon, zelené ťahaj. Ja musím svoje Ja idem ťahať, losovať, listov. počkaj. Kamenička. Tí ľudia ani neexistujú, čo ste vidíte. Tretia cena. Nebola tretia. Ja to kamenička, ale ten tu nie je. Dobre. Druhá cena. Plastikowa pernamentka, 50 € a poukážka na dokoncu. Ja. Tak by som si ešte zaslúžil. 47 zelená. Ja mám 48. Je to vás, tak? Som vám to hovoril. Ja chcem prvé miesto. Lado, však vyťahni ma. A teraz posledná cena, prvé miesto. Trojmesačná pernamentka a 60 € a poukážka. 60 € a pokuta. 39 žltá. Peťo! Máme všetky celé. Dobre, doročená, presne. Jak to začalo?